asi tak nového videa. Dneska budeme reagovať na GTA 5 faily. Našiel som tu nejakú fakt dlhú kompiláciu. Takže máme tu typka, ktorý ide s opresorom V1, to je, či jak sa to volá teraz, neviem. Blood proste dal kopačku typkovi. On proste dal kill po tom, čo bol mŕtvy, to je úplne sigma. Tomu sa hovorí karma je zdarma. Mohol ho chcieť zhodiť a on sa Počkaj, on ho išiel zhodiť, tento tu, typek on išiel padať dole, obrátil sa, dal nitrobus, odletel preč a tento padol, no, chaotické. Target locked. Zasa karma je zdarma, no. To čo sa tam stalo, akože? Bol asi nejaký bug, predpokladám, dosť jasne, ale jo, toto predošlo ako to bol Batmobil, myslím, to bolo to druhé, ale to neviem teraz, jak sa volá, ono, to nitro aj Batmobil odráža auta a veci ľudí, takže jo, to predtým bolo docela funny, ale toto skôr WTF moment. Zasa karma je zdarma proste. Išiel ho skopnúť a takzvané to jumpol dole a nechce. Je to fakt dlhá kompilácia a máme Čo tu robíš, Alexko? Je to fakt dlhá kompilácia, takže akože hovorím, máme tu 2 hodiny a 29 minút čistej kompilácie z funny momentov u GTAčka. Takže keď to bude a hlavne moment, tento kanál budete mať v popisku videa, dajte mu odber takto krásne, dajte na to video like a možno vyjde part 2, part 3, part 4, dokým nepozeráme toto celé a môžete sa tešiť, robím fakt veľký projekt, takže môžete sa tešiť. Mohla ho zabiť hus, či vták, či čo to bolo. Tak toto, keď sa ti stane, tak to kamo fakt nechceš. Takže fakt nechceš. Okay. How easy will it blow up? A to vôbec ide? Počkaj, toto tu predtým vydrž. Mohol ho proste si vysledovať veci a jeho proste zraziť a Okay. How easy will it blow up? Very easy! Damn. Ja milujem roleplay mimi, strašne ich milujem.
že či sa ti práve podarilo splniť sneak to the communication tower, ale communications tower, ale asi hej. Parkour! Okay, máme tu polonahého skoro človeka, ale má tielko. Nope. What? This is a spa, right? Thank you and good night. To nedal. Okay. Get away from me. I'm coming for you! Some of the Oh my god, you're bad. Oh my god, you're so bad. Oh my god, you missed again. Oh my god, Adrian. Oh my god, Adrian. Kyle Perico Hayes. Adrian, I don't want to scare you, but Job's done. Holy shit! To čo bolo? I'm not even mad. It's amazing. Oh, he did. Release! 2, 3, 4. Čo sa tam deje? Franklin, máš fakt divnú rodinu. No. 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 Táto zbraň, keď vyšla, to bolo najhoršie. Najhoršie. No. Hell no. Je to tá zbraň, ne? Tá pištol, jo, je to tá pištolka mini. No. I mean, no. Get ready! I am a businessman doing business. Okay. Yep, that's exactly how I get on my flying motorbike at home. I can't see fucking shit out of this thing. Predstav, Dick. Toto 3:00 ráno ťa to zobudí v posteli. To si predstav. Takúto masku nechce mať nikto, kamo. To je tak, keď máš 200, keď má borec 200 ping. No, nejak tak to vyzerá. Alebo aj takto. No! God! Damn. To je proste cheat. Alebo keby ste ešte chceli možno ďalšie, alebo ja natočím video z GTAčka. Neviem hrať GTAčko. Ale môžem skúsiť. Ja by som podľa mňa dopadol veľmi podobne, jak títo ľudia tu v týchto failoch. What the fuck was that? Tak blúd je... Počkej. Ok,
Okay, random. What the fuck was that? Das brennt du. Plup. Hey. Here we go! Explain. Co to jest stało? Enemy spotted. It was at this moment Jackson knew. Gdzie się... Psych! Karma jest darma, baby. Ta doktorowa Strange'ová abolita, w tym Doktor Strange mówi. Ja som raz pozeral také video, kde typek dával Superheroes mod into GTA, GTA 5. Tam bol Doktor Strange a on robil toto, myslím, ne? Yummy! How about a magic trick? Sure, here we go! Normálne karibáky. Hey bro, watch your jet. Ešte mi príde preželodná výzva, to nemôžem tu. To je kámo, mi príde preželodná výzva. Watch your jet, bro. Watch your jet! To je úplne tári parkourista. To, čo sa tam stalo, mi povedz. Ja som teraz hodne zmetený, že čo sa tam akože stalo. Hodne zmetený. Nič ľudia, ďalšie video bude buď z tohto, alebo keď dáte počet sledovaní, tak bude samotné GTAčko so mnou. Ako, ja ho budem hrať, so mnou to bolo debilné. Takže môžete sa na čo tešiť, ja sa s vami lúčim, zatiaľ čau.